Je to strašné horko, ale hodinku máme. Mi amor, voy a contar que nos pasó por el viaje de Costa Rica. Tak máme čas. Tak týmto videom začneme nové nikaragujské videjko. Ako som slúbil, porozprávam vám o ceste z Kostariky do Nikaraguji. Tak sme vyrazili z Puerto Viejo, z karibského pobrežia. To bola celkom dobrá cesta, rýchla. Prišli sme do San Jose, do hlavného mesta Kostariky. Tam sme zobrali taxíka, museli sme sa presunúť na ďalší terminál, odkiaľ chodia autobusy do Nikaraguji, na nikaragujskú hranicu. Colnica sa tam volá, že Peñas Blancas. No, takže sme sa presunuli na ďalší terminál, vystúpili sme z taxíka, išli sme na terminál a prišiel k nám týpek, že kam idete, že hovoríme, že do Peñas Blancas. Že autobus posledný odišiel, že ak chcete, ja poznám šoféra, tak volal nejakému typkovi, originál, aj nám dal telefón, sme sa s ním rozprávali, že sadneme ku mne do auta, do taxíka. A že dovezie vás, že na ďalšom terminále stojí autobus 20 minút, že dovezie vás tam a tam nastúpite. Tak sa sadli k nemu, prišli sme k jeho autu, úplne čerep, nabúrané z boku, zadné dvere sa nedali otvoriť. Nemal tam okno, nemal tam spätné, úplne šrot, rozbitý. Tak sa sadli do auta, letel cez mesto, to bol úplne masakér, obiehal auta. Prišli sme na ďalší terminál, hovorí, že autobus tu není, že nestihli sme. Ja hovorím, kamo, nestihneme autobus, nedám ti prachy. A to už sme mali nejakých 15 kilákov za sebou. Hovorí, že na ďalšom terminále ho dobehneme, tak vyletel z terminálu, zase úplne masakér cez mesto. V tom zastavil na pumpe, že musím natankovať, že nemám benzín, tak natankoval. Išli sme z benzínky, vyšiel na diaľnicu úplne zase ďalší masakér letel. No a prišli sme na ďalší terminál, to už sme mali nejakých 30 kilákov za sebou. To už bolo nejaká polhodinka, viacej ako polhodinka v aute. Prišli sme na ďalší terminál, autobus tam nebol, týpek hovorí, že smola, že autobus tu nie, ja hovorím jemu, ty máš smolu, že nezaplatí. Už som vedel, že to je, že na naši budú, tak vystúpili sme, začal tam húkať po nás. Začal volať tomu druhému typkovi, tak som mu zobral telefón, som mu povedal, to vám radšej nebudem hovoriť, čo som mu povedal. Hodil som mu takto telefón do auta, pod sedačku, vystúpili sme z auta, dal som mu kopačku do dverí, skoro sa mu auto prevrátilo. Týpek tam húkal a hovorím, fuck off, amigo, nedostaneš ani halier. Tak to bola naša prvá vec. Vlastne kvôli nemu sme zmeškali autobus, ktorý tam bol na tom prvom nástupišti. Ale boli sme v podstate už hodinu cesty autobusom od toho prvého terminálu. Tak sme čakali hodinu na ďalší autobus. Sadli sme do autobusu a to bolo ďalších 6-7 hodín na nikaragujskú hranicu, Peñas Blancas. Prišli sme tam v noci, o polnoci, o 4:01 noci. Asi 2 kiláky sme museli šlapať od autobusu na colnicu. Prídeme na colnicu a tam rada. A v autobuse sme sa zoznámili s typkom, s Nikaragujčanom, ktorý bol celkom dobrý, povysvetľoval nám veci, kam máme ísť v Nikaraguji. Tak ten nám hovorí, že colnica je zatvorená, že ráno o 6:00, že otvárajú colnicu. Tak našťastie sme boli pod strechu, sme prišli medzi prvými, potom sa tam dohrnuli ďalšie autobusy, neviem koľko ľudí. Ja som išiel na bok fajčiť a pozeral som sa na tú radu po hodine a nebolo vidno koniec. No tak sme tam spali na zemi, na ľudí tam strali holuby, inak na to si treba dávať pozor. Keď prijete na hociakú autobusovú stanicu, tak si treba pozrieť strechu, sú tam nosníky, na tých nosníkoch sú vždycky holuby. Alebo ako sa nám stalo na Kostarike, tak papagaje. No a proste tam serú na ľudí, to je... Takže sme do rána čakali na colnici, cez internet sme si vybavili vstup do Nikaraguji, čo sa platí 8 € na osobu, $8. No a do rána sme tam sedeli sme na kufroch, Angie tam spala, zakrytá mikinou. No a tak sme prešli vlastne nikaragujskú hranicu, 30 hodín sme nespali. Potom sme prišli zobrali sme taxíka, išli sme do San Juan del Sur, plážová oblasť, tam je nádherné. Tam sme sa ubytovali, 2 hodinky sme pospali a išli sme, mohol sa nájsť. Z toho vám budem dávať ďalšie videá, takže
To by bolo k našej ceste z Kostariky do Nikaraguy. Zdar. ¿Quieres decir algo, mi mamita? Mi amor, les lo contaste todo lo que nos pasó, que nos querían timar, pero somos buena mafia económica, que no nos dejamos. Enči hovorí, že sa to prešli všetko v pohode, aj keď troška s útrapami, ale že sme slovensko-kolumbijská mafia, takže nás nedajú. Takže zdar. Tak, zostávajú nám 3 hodiny do Nikaraguy. Máme toho plné gule. Tu? Digo que ya estoy harto. Ja tiež. Ya tiež. Mám toho plné gule. Mám toho. Dímelo otra vez. Mám toho Plné gule. Plné gule. Asi sa. Qué grosería. Tak toto sa volá, že sopa negra, čierna polievka. Že vraj sú to vajíčka. No, enfocar. Eso parece como hígado, ¿no? No sé. A vajíčka, tu je vajíčko, hej, jedno. No ideme to vyskúšať. Sopa negra se llama, Sopa negra, sí. dijeron. Pero es rica. Sí, está bien. Ja viem. Práve som si spravil z Lenži srandu, že sú to malé embria vo vajíčkach. Tak už skoro natiahlo. Ale zistili sme, že sú to vajíčka a je to vlastne fazulová polievka z čiernej fazule. Vajíčka zostanú úplne čierne z toho, vyzerá to ako nejaká pečeň alebo... Ale polievka vynikajúca. Sopa negra. No, toto je kostaricko-nikaragujská hranica. Od rana cestujeme a dorazili sme sem o 1:45 v noci. Ešte sme museli asi 2 kiláky šlapať pešo. A prišli sme sem a hranica zatvorená. Až ráno o 6 otvárajú obidve strany, takže a je tu úplne, že masaker ľudí. Tu radu není vidieť koniec. Takže to tu nádhera. Angie tam vzadu sedí na kufri. A Nikaragujci to berú celkom v pohode. Sú kliďaskovia. Len ja som tu hrešil. Sedíme tu ako bezdiaci. A už máme 3 hodiny za sebou. A čakajú nás ešte 3 hodiny. Tak pánstvo, sme v Nikaragui. Po 26 hodinách cestovania a jednej noci preležanej na smolnici v Kostarike. Sme tu. Zdar. Tak tu máme nikaragujské pivečko, Toňa. Je celkom dobre, pili sme zatiaľ iba nebolo moc vychladené, ale bolo celkom dobre, tak uvidíme, teraz máme vychladené. Takže to je nikaragujské pivečko, normálne má na sebe na etikete palmy, ostrova sopku. A toto je nejaká vianočno-sračková edícia, takže... Ale pivo to isté. No a toto je zátoka, kde sme sa ubytovali v Nikarague. Bolo to asi pol hodina taxíkom od hranice. Tam hore je socha Krista, tam hore chceme ísť. No a toto celé sa volá, že zátoka San Juan del Sur, Svätý Ján z juhu. A musím povedať, že je to tu pekné. Najeme sa a ideme do vody. No troška nám to nevyšlo, Angie nám pýtala pre obidvoch krémovú polievku. Sopa de mariscos z morských plodov. A donesiam langusty, je to polievka. Ale sú tam langusty, čo je trocha ľúto, ale musíme to zjesť už, keď to máme na tanieri. Excited about the song that you
Tiene carita de turista. A zase flákačky. Tak dávame si čapované pivečko. Toto sa volá, že Maderas. Ešte sa llama Marseille. Marsella. Druhé sa volá, že Marseille, ale sú to IPy alebo alečka, takže neberiem to ako pivo. Na Nicaragua. Na zdravie. Salud. A Nicaragua a nuestro viaje. Salud. Ale je to dobré pivečko. Takéto chute sa nájdú aj u nás. Takže Marseillas je pekne hrušné pivo. Dobre Radegas. Nie ti hovorí, že Radegas je dobrý. Radegas! Nie ti hovorí, že toto chutí ako sirup proti kašlu a presne to trafila. Ja som to cítil nejakú chuť, čo mi niečo pripomínalo, ale je to presne sirup proti kašlu. Bueno, mañana tenemos unos planes. Vamos a alquilar una moto. Nos vamos a ir al Cristo. Miro a conducir después de 30 años. Entonces le digo que haga primero una vuelta para que no nos vayamos a caer. Y nada, esperamos poder conocer. También nos dijeron que hay playas cerca. Tenemos que revisarlo. Esperamos tener un muy buen día, así que otra vez chulito para que nos vaya bien. Bueno. Tak jen ti hovorí, že zajtra si ideme požičať motorku, moped. A ideme je tu nad zátokou je veľký kopec, je tam socha Krista, také podobná ako v Rio de Janeiro, samozrejme, že menšie. No ideme preskúmať ďalšie pláže, čo sú tu na okolí, takže uvidíme, čo všetko zajtra postiháme. Jen ti hovorí, že zase čulitos, že drží palce. Dice que hace 30 años que no manejas. A hovorí, že 30 rokov som jazdil na motorke, takže že najskôr som nám dať kolečko sám a potom si nasadne, tak uvidíme. Nebojím sa toho. Druhá Kuba. Nie je tu toľko koní na uliciach ako na Kube. Nemá to až takú esenciu ako Kuba, ale cítime sa tu dobre. Je tu fakt, že parádne. Máme po Nicarague pánstvo. Tri schody a už sa mi nechce. Ale je to celkom stupak. Prvýkrát nemám šlapky, obuté mám tenisky. A to sme spravili celkom dobre. Pretože ak sme išli do tohto stupáku, tak sme nemali ani päty na zemi. To je úplne že masaker. Tak som pod sochou ešte víc hore. Keď už tam šlape. Tak ideme na to.
Takto vyzerajú cintoríny po Južnej a Strednej Amerike. Farebné. Páčili sa mi cintoríny v Salvadore. A toto je podobné. Pozrieť na takomto cintoríne. Hlavná brána bola zatvorená, tak sme prešli cez takúto bráničku malú. Dal som sa tam prepnul. Neviem, na čo slúži takáto malá bránička. Takto sa tu pestujú banány. Všade naokolo banánové plantáže. Toto je Jugo Tamaringa. Ovocie sa volá tamaringa, máme to prvýkrát, tak idem to vyskúšať, som zvedavý. A toto sa volá, že piña y cebada. Čo znamená ananás a pšenica. To som zvedavý, ako to chutí. Angie hovorí, že je to vynikajúce. Nada, este es un consomé nicaragüense. Tiene papa, tiene huevo, tomate, cebolla. Y vamos a probarlo. Ah, y pasta. Y es consomé de pollo. Dobre. Es consomé de pollo, no? Sí, no. Tak Angie vysvetľuje, že toto je nikaragujský vývar, kurací. A obsahuje cestoviny, cibula, ¿qué es ese de naranja? Zanahoria. Zanahoria. Mrkva, Papa, zemiaky, pasta, pollo. cestoviny, to už som hovoril. A to je všetko. Takže nikaragujský vývar. Dobrú chuť. Dobre? Dobre. Tak dáme k tomu dane ryže, ako v Kolumbii. A toto džusík, volá sa to, že tamarindo, vynikajúce. No a konečne som natrafil na čili, ktoré kope. Toto je fakt, že dobré. Bien picante, no? Mío. Tak ľudia, Playa El Coco. Nie sú tu žiadni turisti. Nikaragujci, len domáci. A je to nádhera.
Tam sa surfuje, aj keď nie sú veľké vlny. A už chápem, prečo tu nie sú turisti, lebo je tu, dostať sa sem je to úplný masaker. My sme sem prišli na skútri, išli sme cez nejaký brod, žiadny asfalt, nič, proste len prašné cesty, skúter nám nechcel niektoré kopce vyťahnuť. No úplne, že na... ale že na parádu. Ďalší nádherný západ slnka, ako všetky tu na Pacifiku, to je nádhera. Lúčime sa s plážou El Coco. Čaká nás 17 kilákov naspäť a za chvíľku sa spieva, takže frčíme. A ešte sme sa chceli zastaviť na Playa Hermosa, čo máme po ceste. Tak uvidíme, či to stihneme. Tak zatím zdar. skútrik. Dneska sme na ňom nabehali. Aj dostal troška zahuliť. Dobré ráno z Granady, Nicaragua. Práve sme dorazili do Granady, čo je dosť historické mesto koloniálne. Zatiaľ, čo sme videli, tak pekné, ale práve sme sa ubytovali. Máme hostel za $30 na noc, bez bazénu, ale s raňajkami, takže a zatiaľ najlacnejšie ubytovanie v Strednej Amerike. Teda, čo sa týka tejto cesty, Panama, Kostarika, Nicaragua. V Guatemale som mal o moc lacnejšie ubytka, aj za $10, ale šváby. A toto vyzerá celkom v pohode. Señora, ¿a ti te parece? ¿Qué? Esta habitación? Sí.
Yo creo que está bien. Máme tu takýto dvorík s palmami. Môžem tu fajčiť, takže som v klidku. No, tu máme džusíky, toto je že kakao, originál z kaká. A toto je pinolio. Je pripravované z kukurice, z čiernej a z bielej. A sú tam nejaké prísady, nezapamätal som si tie názvy. Nejaká menta je tam a ostatné neviem, ale vynikajúce. Toto je staroveké holičstvo. Takto vyzerali v Nikarague holičstva pred 100 rokmi. Akurát mi to Angie vysvetľuje, že aj v Kolumbii to existovalo. A nič sa nezmenilo, stále to vyzerá takisto. Je tu celkom plnká. Na tržnici s ovocím, s mesom, oblečením som si kúpil deodora. Majú tu úplne že všetko. A je tu prúser, je tu problém celkom prejsť pomedzi tých ľudí. Granada, Nicaragua. Yo creo que acá, mi amor. Creo que acá. Zháňame nejaký malý šamponík, pretože... ¿Qué precio tiene este Un champú, por favor, un pequeñito. Este? Esa es colonia. ¿Ese es colonia? Sí, este es champú para bebé. No, pequeñito. No hay más pequeñito. No a už sme sa stratili na tržnici, už nevieme, kde sme. Buenas tardes. Vzadu je vidieť sopku. Mombacho. Mira donde nos sirvieron el jugo. Es lo mismo. Sí. Qué pena. ¿Esto con qué lo hacen? Esto es... ¿Jícara? Una fruta. Muchísimas gracias. Jícara. ¿Y esos a cómo son? 120. Uno, así. 120. ¿Este todo es del barro? Sí. ¿Y usted los hace? Este vale 250. No, ¿usted los hace? Ah, no, No. Ah. Tu sú všelijaké druhy syra. Señora, entonces, ¿todo esto es queso? Queso, sí. ¿Y esto? ¿Y queso crema Sí, también? mantequilla lavada. Ah, mantequilla. Sí, Esa huele tan como dulce, ¿no? sí, mantequilla lavada. Huele rico. Sí, sí, así es. La mantequilla lavada. Crema. Mantequilla de su- ¿Y este en plátano? Es ¿Tamales? Tamales. ¿Son tamales? Tamales. Ah, muchas gracias. Me imaginé que eran tamales. Que tengan buen día, gracias. Gracias. Gracias, igual. Hasta luego. No a predtým sme boli stratení a teraz sme ešte viacej stratení. Señora. Digo que ya estamos perdidos, ¿no?
Nosotros estamos no. ¿Qué haces, amor? Otros quesos. Gracias, mi amor. Carne. Meso všetkého druhu. Derecha. Derecha. ¿Qué es esto? ¿Qué? Esto. Chicharrón. Chicharrón? Parece. ¿Ese es chicharrón? Chicharrón, oškvarky. Gracias. ¿Y esto es qué? ¿Qué? ¿Qué cosa? Molino de carne. Ah, Carne molida. sí. Lo que estamos buscando en Colombia, ¿no? Sí, pero la... Molino de carne, mleté meso. Tu ho máme. Trošku toto smrdí. Povedal by som, že až dosť. Občas potom lozia muchy, ale je to všetko čerstvé meso, takže sa to predá, hneď sa to spracováva, takže muchy tomu nejako moc neublížia. Disculpe, ¿qué es esto? Parabao. Carne paravao? ¿Es de qué? De res. De res. Cecina se llama. Cecina, pero no es hígado. Hígado. Este es hígado, sí. Sí, sí. Este es paso. Sí. No, no es Gracias, necesario. mi amor. Muchas gracias, que tenga buen día. ¿Hacia allá? No, už vidíme svetlo. Salimos por allá? Dosť veľká tržnica. A my sa snažíme dostať von, chceme ísť k jazeru. Jazero, pri ktorom sme boli včera. Aj keď sa má 160 km. A Granada je tiež na jeho brehu, takže ideme pozrieť, ako to vyzerá tu. A je tu čopka, je tu sopka Mombacho. Tak si ideme spraviť fotečky a videa s jazerom a so sopkou. Vyliezli sme z tržnice a sme na druhej, takže stále nemôžeme nájsť cestu k jazeru. Toto je žltý melón, ako sa predáva u nás v obchodiakoch. A červený melón, tu volajú, že sandia. A toto je tamarindo, z ktorého sme mali včera džusík. Y esto también parece que fuera ají. Y allá hay... Pikantné. Gracias. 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 Gracias, mi amor. Vulkán Mombacho. Asi naň zajtra pôjdeme. Páči sa mi tu, hoci ktorá ulička, do ktorej vojete, tak sú tu koloniálne baráky. A centrum s parčíkmi je tiež paráda, to ukážeme potom. Sú tam všelijaké katedrály, kostoly, staroveké. Zmejkaná. Sme si zašli troška od centra. Tuto to vyzerá troška horšie, aj sa tak po nás dívajú, že by nás možno aj podrezali. Niektoré baráky sú úplne rozpadnuté bez striech a sú tam ľudia vnútri. Majú tam normálne, že postele bez streky. Ale hrá tam muzika, tak to je základ. No a týmto končíme našu prvú časť nikaragujského tripu.
Zajtra budeme vešať ďalšie video, bude tam výstup na sopku Mombačov, nejaké zábery z Granady, z historického centra, cesta do Managvy a nejaké zábery z Managvy. Takže lúčime sa, majte sa pekne.